V tomto videu si vysvetlíme, čo sú prelínacie mody, alebo teda po anglicky blending mody, a ukážeme si, ako ich dokážeme využiť v jednom konkrétnom praktickom príklade. Tak poďme na to. Ahojte, volám sa Marek Chrenko a spolu sa učíme používať Photoshop prakticky. Čiže, čo sú to tie blending mody, alebo teda mody prelínania. Tak hlavne, jednoducho povedané, je to spôsob prelínania vrchnej vrstvy a tej spodnej, pretože dochádza k nejakému prelínaniu. Pozor, dôležité je, aby sme si to nemýlili s priehľadnosťou na vrstve, lebo to nie je to isté. Jednoducho nastavujeme podľa určitých pravidiel, tie mody sú teda keby taký súbor pravidiel, podľa ktorého sa prelína, už ako sme si hovorili, vrchná vrstva s tou spodnou vrstvou. Poďme si ukázať prakticky, čo to znamená. Tieto naše mody prelínania vieme nájsť v tejto časti. Vždy, väčšinou, sa nastavuje tento normál ako taký defaultný, ktorý sa tam vždy nastaví. Tento normál blending mod znamená, že jednoducho nedochádza k žiadnemu prelínaniu. Vidíme, že v podstate, keď je to na tejto vrstve nastavené, tak absolútne nič nevidím. Nevidím, čo je pod ňou. Tým pádom nevidím to, čo je v tejto časti. Kebyže si teda takto kliknem, tak mne sa tu vyroluje dlhý zoznam týchto našich prelínacích módov. A ja si teraz môžem vybrať, ktorý chcem použiť a ten mi vytvorí nejaký efekt. Čo to znamená, ako dochádza k tomu prelínaniu týchto našich vrstiev. Tak si vyberieme tento darken a vidíme, ako sa nám podľa určitých pravidiel alebo podľa určitých princípov prelnula táto časť. Tým pádom už je toto neviditeľné a vidíme jasne, čo je na spodku, alebo čo je na tej spodnej vrstve. V tom prípade na tejto vrstve, kde je toto čelné sklo na aute. Vidíme, že krásne nám tu ostali tmavé pixely a jednoducho teraz ten efekt, ako keby, že je zapršané to čelné sklo, tak je to jednoducho reálne. Čiže takto fungujú prelínacie mody. Ja som si na tejto vrstve nastavil prelnutie, čiže tým pádom sa mi táto vrstva prelína s touto vrstvou. Kebyže si zvolím iný efekt, darker color, tak vidíme, že teraz mi to síce moc neurobilo, ale dám si tento linear burn, tak vidíme, že je to teraz také smavšie, možno je to trošku kontrastné. Kebyže si zvolím iný screen blending mode, alebo kebyže si zvolím tento vivid light, tak vidíme, že robí to približne podobné efekty, lebo prelínajú sa tie dve vrstvy, ale musíme tiež vedieť, akým spôsobom sa ktorá vrstva prelína. Takže, to si ukážeme v ďalšom videu, ako alebo do akých kategórií sa nám rozdeľujú naše prelínacie mody, aby sme si potom vedeli z nich vybrať ten taký najlepší. Ja vám ďakujem za pozornosť. Dúfam, že to bolo jasne vysvetlené, čo sú prelínacie mody a ako ich dokážeme využiť. A mimochodom, nezabudnite kliknúť na subscribe, aby ste neprišli ani o jedno nové video, ktoré sa pravidelne pridáva. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa v ďalších videách.